Vzťahy. Osobné, pracovné či milostné. To je téma, ktorá sa asi nikdy v živote nevyčerpá. A práve to je téma dnešného Na slovíčka. Vítajte. Existuje dokonalý vzťah? Nemyslím si, že existuje dokonalý vzťah, lebo je to celoživotný proces. A keby som to mala vyjadriť v jednoduchosti, tak častokrát si myslíme, že vzťah je o vzťahu k niekomu, k blízkému, k spolupracovníkovi, ale vždy je to a začína o vzťahu sám k sebe. Vy máte občianske združenie, ktoré sa venuje tejto problematike. O čom je to združenie a prečo ste sa vlastne rozhodli do takéhoto niečoho ísť? Tak ja som sa pôvodne do toho rozhodla ísť už v roku 2012, kedy sme založili SC Slovenska a vtedy sme riešili témy, ktoré momentálne rezonovali v spoločnosti. Prvý ročník bol zameraný na prínos ženského potenciálu, keď sa hovorilo o kvótach. Druhý bol zamestnávateľ ústretový k rodine, keď sa bavilo o flexibilných formách pracovného času. A tretí bol o lídroch 21. storočia. No a tentokrát sme sa rozhodli venovať práve vzťahom z toho dôvodu, že ich považujem za absolútne kľúčové, že je to téma, ktorá sa otvára nielen na úrovni vzťahov, ale aj vzájomnej spolupráce. Takže to je jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli, aj by som to podložila takou štatistikou, alebo teda prieskumom. Štatistický úrad tohto roku zverejnil prieskum a na základe jeho výsledkov vyplýva, že najväčší problém majú slovenskí občania práve v otázke financií, osamelosti a vzťahov. Ale je pravdou, že posledné obdobie je také, mám pocit, v tých vzťahoch také agresívnejšie. Lebo aj mnohí politici, keď vystupujú, používajú vulgárnejší slovník, dávajú najavo, že ten vzťah medzi nimi ako politikmi alebo nejakými významnými osobnostiami nie je ružový. Áno. A z tohto hľadiska mám pocit, že to môže vplývať aj na tých obyčajných ľudí, ktorí to sledujú a tým pádom prenášajú možno aj tú emóciu do tých svojich vzťahov, nielen ako osobných, ale aj pracovných. Môže sa to takto vnímať? Je to také obdobie, alebo naozaj tú minulosť máme takú skreslenejšiu? Ja myslím si, že ono to nielen môže vplývať, ale ono to vplýva na každého jedného občana. A môj osobný názor je, že my tu na Slovensku nemáme dostatočný počet vzorov, a nemáme okrem týchto vzorov ako keby profily štátnikov, pretože ono všetko to ide ako v malom, tak v veľkom. Ono je to vlastne zrkadlo našej spoločnosti. A keď vidíme tých ľudí, ako sa oni správajú medzi sebou, lebo vždy je to vzťah o správaní sa ako ja k niekomu, hej, interakcia sám k sebe, k svojim blízkym alebo k spolupracovníkom alebo k tejto spoločnosti. Takže myslím si, že kľúčové je vrátiť sa k základným princípom komunikácie, slušnosti, rešpekt, úcta, hľadanie spoločných riešení a aby zvíťazilo vždy vyšší princíp, vyššie dobro ako ten osobný prospech a záujem. Vy už budúci týždeň vlastne organizujete konferenciu, na ktorej sa budete venovať vzťahom a aj vzťahom teda v tých nielen spoločenských rozmeroch, ale aj teda tých pracovných. Budete tam mať nejakých speakerov. Sú to ľudia, ktorí si prechádzali rôznymi štádiami vývoja, čo sa tých vzťahov týka na pracovisku napríklad? Áno, práve druhý panel bude zameraný na môj vzťah k firme a k spolupracovníkom. A v tomto paneli máme napríklad Richarda Rybnička, ktorý je primátor mesta Trenčín a súčasne teda, ako všetci vieme, bol aj generálny riaditeľ Slovenskej televízie. Takisto je tam absolútna víťazka podnikateľka roka 2016 Julia Grmanová a zakladateľka Senzonea spoločnosti startupovej Andrea Basilová. Je tam Matej Drlička, šéf Slovenského národného divadla a kopec iných vecí, ktorí budú práve rozprávať sa o tejto tématike. A ja si myslím, že tu je asi najdôležitejšie povedať, že vždy, keď sa budeme baviť o nejakom vzťahu, tak je veľmi dôležité na úrovni lídra. Kto je ten, ktorý vlastne ten tím vedie, aby dokázal využiť potenciál každého jednotlivca. To znamená, že problém, ktorý ja vnímam v našej spoločnosti je, že dlhodobo sme sa zaoberali ako keby výkonnostnou zložkou. Tlak na výkon. A opomínala sa práve tá osobnostná zložka. A sú firmy, ktoré v súčasnosti, nazvime to novodobí lídri a firmy dnešnej doby,
ktorí práve dokážu zladiť tú výkonnostnú zložku s tou osobnostnou, aby pre spoločný cieľ a spoločné dobro dokázali využiť potenciál všetkých zamestnancov, pretože tak dokážu byť firmy produktívne, efektívne, dosahovať plánované výsledky, lebo ak pracuje človek sám, čo dosiahne? No oveľa viac dosiahneme, ak pracuje celý tím. Táto konferencia bude aj verejnosti prístupná? Môže sa jej zúčastniť ktokoľvek, kto má záujem dozvedieť sa v tejto sfére niečo viac? Určite áno, je možné sa prihlásiť, ako ste už povedali, je to budúci týždeň v útorok 12. septembra a cez našu webovú stránku www.sc-slovenska.sk/konferencia je vítaný kdokoľvek.